A bez ohľadu na to, či je to zelený vodík alebo vodík v súčasnosti, nie je dobre si pri vodíku zapaľovať cigaretu, to všetci veľmi dobre vieme. Možno ani vtedy, ak ide o bezdymové tabakové výrobky, lebo tie sa stávajú momentálne veľkým trendom. Ale ak sa nachádzajú ešte medzi nami stále klasickí fajčiari, ktorí radi držia cigaretu a potom odhadzujú ohorky, nevadí, je to nakladanie s ich zdravím, ale v každom prípade je dôležité správať sa aj pri tomto procese zodpovedne k životnému prostrediu. Treba zodpovedne separovať a nakladať s odpadom. Sú ale aj takí, ktorí nakladajú s ohorkom ako s odpadom tak, že ho hodia rovno do odpadkového koša. A môžu byť radi, že im nezačne horieť priamo za chrbtom. No ale tí najmodernejší, a ak chceme byť trendy, už pokojne môžu hádzať ohorky aj na asfaltku. Vôbec nič sa nedeje, pretože práve ohorky sa stávajú novodobým materiálom pri výbere asfaltových ciest alebo ako stavebný materiál. No, aký všetko potenciál majú ohorky, tak to už nám povie Hugo Repáni, ktorý založil firmu Reneso. Pozdravujem všetkých. Si to len skúsim, že či to fičí. Takže moje meno je Hugo Repaň, som z firmy Reneso, ktorú som sám aj založil pred 5 rokmi. A dnes by som vám podal taký krátky príbeh o tom, ako táto firma aj vznikla, čomu sa venujeme, čo je ten hlavný problém a možno aj to, akým spôsobom si vieme vzájomne pomôcť. Som ja. Poznáte ten pocit, že si idete kúpiť nové topánky, alebo si idete kúpiť nový počítač a zrazu vec, ktorú ste absolútne vo svojom okolí nevnímali, tak zrazu neviete veriť aj úplne všade okolo vás. Mne sa to stalo s cigaretovými ohorkami. Že som v prvom rade ani nevedel, že sú tu a potom som si začal postupne všímať, že, okay, že čo to tu robí. A bol tam jeden, potom tam boli takéto rodinky a nakoniec to boli celé húfy cigaretových ohorkov, ktoré som videl všade vo svojom okolí. Ale to som bol študent ešte na strednej škole a zamýšľal som sa nad tým, že OK, že tak čo to tu pre pána Jana robí? A keď som si to ťukol do internetu, dúfam, že nemáte epileptický záchvat niekto teraz, ja to prepnem ďalej, OK? Tak som v podstate objavil štúdiu, ktorá v roku 2011 povedala o tom, boli to vedci, ktorí prišli na to, že už jeden cigaretový ohorok v 5 litroch vody zabije všetky malé a stredné organizmy, ktoré v ňom žijú. To znamená, že sú extrémne negatívne pre ekosystém. Toto je ryba Erika, jej sú tak virtuálne bravám vždycky so sebou. A keby sme rybe Erike hodili cigaretový ohorok do jej akvárka, tak by sa jej stala osudným. Ak sa pýtate, ako to je na Slovensku, čo sa týka dát, tak keď sa robil výskum, ktorý mal 15 000 respondentov, tak až 75% Slovákov vníma, že najviac cigaretových ohorkov je pri zastávkach, čo je paradox, že tam je zákon o ochrane fajčiara a tým pádom by sa nemalo fajčiť na zastávkach, ale berieme to tiež ako výzvu, že to treba riešiť. Okrem toho sú to teda verejné úrady. Všade tam, kde je vysoká frekvencia pohybu ľudí, tak tam je veľa fajčiarov. No a ja som bol teda na strednej škole a pýtal som sa, že OK, toto je problém. To už tak toto je. A že čo by som s tým mohol robiť? Tak v prvom rade som zadefinoval to, že to, čo je problematické, je, že fajčiar, keď dofajčí cigaretu, tak hodí ten cigaretový ohorok na zem. Podľa štúdie Keep America Beautiful až 77% ohorkov skončí na zemi, namiesto toho, aby boli umiestnené do komunálneho odpadu. Tak som si povedal, no dobre, no tak aby ten fajčiar nehodil ohorok na zem, tak mu dajme nejakú nádobu, do ktorej by to hodil a nehodí to tým pádom na zem. Tak som oslovil jednu lokálnu, ja som zo Žieru nad Hronom, tak som oslovil jednu lokálnu kovovýrobnú spoločnosť a nadizajnovali sme takúto špecifickú zbernú nádobu, ktorá je vlastne kotvená znútra, to znamená, že je antivandál, prežije aj v samospráve, lebo viete si predstaviť, že niektorí ľudia sociálne slabší sa snažia napríklad dostať k tým ohorkom, takže zozadu má eurokľúč, aby sa do toho nedalo dostať. A zároveň tá nádoba je označená vpredu tým procesom toho, že čo sa deje ďalej s tým odpadom, aby ľudia boli motivovaní tú nádobu využívať. Toto sú zberové trasy, mapujeme si logistiku, my v rámci celého Slovenska teda máme rozmiestnené takéto zberné nádoby, kde ľudia hádžu svoje cigaretové ohorky a raz mesačne, prípadne raz za 3 mesiace podľa potreby zabezpečujeme logistiku, kedy tie cigaretové ohorky zvážame naspäť ku nám do Žieru nad Hronom. No a už tak napovedám, že asi sa s tým niečo bude diať. Som sa zamýšľal tak, že okay, že máme nádobu, v ktorej sa zbierajú cigaretové ohorky. A čo keď bude plná tá nádoba, no tak to akože vysypem do komunálu a ten pôjde na skladku alebo do spaľovne? Plná blbosť. Tak
som začal robiť nejaký jemný research a boli vedci v Austrálii, ktorí v roku 2018 urobili takú štúdiu, kde sa snažili používať vlákna z cigaretových ohorkov ako prímes do rôznych stavebných výrobkov. Asfalt, tehly, betón a tak ďalej. A mne sa práve ten asfalt zdal vtedy, už som nebol na strednej škole, už som študoval medzinárodné vzťahy v Bratislave. A ten asfalt mi prišiel taký reálnejší v tom celom, čo by som vedel vytvoriť aj ja. Tak predstavte si, že asfalt je len kamenivo, štrk rôznej frakcie, bitumen, to je čierne spojivo, ktoré sa zohrie na istú teplotu, toto sa zmieša dokopy a pri istých typoch asfaltu sa používa celulózové vlákno, ktoré vidíme na spodku. A toto je celulózové vlákno, pozrieme si ho zbližšia, a toto je acetylcelulózové vlákno, ktoré je v cigaretových ohorkoch. Už len vizuálne, keď to ešte vrátim na chvíľu späť, tak je to veľmi podobný materiál. No a tak dobre, tak už som mal takúto hypotézu, že by to išlo, že by sa to dalo pravdepodobne, že vyzerá to vizuálne, aj bola tá štúdia o tom, že by sa to malo dať, ale teda trebalo to vyskúšať a uplatniť to nejako v praxi. Tak som zo Žiaru nad Hronom išiel vlakom do Zvolena, aby ma nevideli známi zbierať špaky po celom Žiari. A prišiel som do Štrabagu, čo bola jediná stavebná spoločnosť, ktorú som poznal. A s tým, že mám takýto nápad a chcel by som ho zrealizovať. A nechápem vtedy, že ako mi vyhoveli, ale vyhoveli mi. A spolu s ich akreditovaným laboratóriom sme urobili v podstate základný výskum, ktorý urobil takú komparatívnu štúdiu. Že dali sme tam vlastne bežné celulózové vlákno a dali sme tam cigaretové ohorky, rozomleté. A následne sme sledovali, že aké sú tie parametre tej asfaltovej zmesi, či sa menia. No a prišli sme na to, že v istých, akoby splňa všetky asfalt modifikovaný cigaretovými ohorkami, vláknami z cigaretových filtrov, splňa všetky normy, ktoré máme v Európskej únii a plus ešte v niektorých parametroch zlepšuje vlastnosti oproti bežnej celulóze. Už som to mal na papieri. Predstavte si, to bolo pred 4 rokmi a už tam bola hypotéza, už som to mal na papieri, tak sme v podstate nadizajnovali tú technológiu, aby to prakticky išlo, že keď tie cigaretové ohorky vyzbierame, aby sme ich vedeli rozomliť a stlačiť do granul. Takto je celý ten proces, ako to vyzerá, že z cigaretových ohorkov vyrobíme také vlákno a potom to vlákno stlačíme do granulátu. No a predstavte si, že sme už boli vo fáze, že sme mali pár klientov a všetci sa nás pýtali, že a kde je tá cesta z tých cigaretových ohorkov? A ja som si vral, že ešte stále zbierame dostatočné množstvo na to, aby sme mali dostatok cigaretových ohorkov na použitie. A teda v roku 2022 poviem vám príbeh, že prišiel som za primátorom mesta Žiar nad Hronom a vravím, že pán primátor, chceli by ste prvé mesto na svete, čo má cestu z cigaretových ohorkov? A primátor, že no jasné, to sa mi páči. Potom som prišiel do Štrabagu a vravím, že chcete byť prvou firmou na svete, ktorou robí cestu z cigaretových ohorkov? A tiež povedali, že áno. A tak vznikol teda unikátny projekt, kedy sme v Žiari nad Hronom urobili prvých 200 metrov štvorcových cesty, ktorá nikde inde na svete nie je. Toto je priamo z pokladky. A tým som chcel aj nejako akoby podtrhnúť to, že nebojme sa niekedy robiť veci, ktoré sú úplne uletené. Mne tiež akoby väčšina ľudí povedala, že do toho nemám ísť, že je to šialenosť. A som si vďačný, že som sa vtedy nedal odradiť tými ľuďmi a skôr som sa sústredil na tých prajných. A tú kritiku bral skôr len ako konštruktívny feedback. Takže bolo tam kopec médií, všade o tom hovorili a tu som chcel povedať aj to, že fakt nám vieme aj zo Slovenska robiť veci, ktoré príjmu vo svete. Nám sa podarilo, to je ďalší príbeh, že pred rokom mi do mailu prišla taká akože pofiderný e-mail s koncovkou gmail.com, že by chceli odo mňa, že píšu nejakú tlačovú správu v zahraničí, tuším to bolo v Brazílii, a že píšu tlačovú správu o tom, čo robíme a či by som im neposlal nejaké fotky. A hovorím, že tak je to 5 minút času, no tak som mu naposielal tie fotky a zrazu vznikla taká reťazová reakcia, kedy to začali šíriť všetky hispánske médiá, potom celý svet a na konci u nás vyšiel článok vo World Economic Forum, čo je veľmi prestížne fórum a teda portál, kde sa riešia ekonomické veci a inovatívne veci. Takže tiež to bol len krásny príklad toho, že taká drobná vec, na ktorú som vôbec nemusel odpísať a vôbec by sa tá reťazová, ten taký domino efekt nestal, tak je to pecka. Neviem, koľko mám času, sme dobré. Takže v podstate vo svete to taktiež zožalo úspech a ja som chcel tým pádom iba
akoby nastaviť ten mindset tak, že fakt tu môžeme robiť veci, ktoré sú zaujímavé. A možno je to aj výhodou, že sme takí malí, že nás fakt nepožiera ten obrovský trh, ako je v Nemecku, vo Francúzsku. A ja tu vidím napríklad z patentovej kancelárie Inventa. V podstate je tu kopec aj firiem, aj ľudí, ktorí nám chcú pomôcť a vám určite tiež budú chcieť pomôcť, keď budete riešiť niečo inovatívne. No a my sme sa predtým volali EcoBud a bud znamená riť po anglicky. Takisto filter, alebo teda cigarette butt je filter, ale butt ako taký je skôr zadok. No a teda sme ešte mali jednu dôležitú úlohu a to bolo, že nejakým spôsobom už z toho, čo bolo trošku zabehnuté, nehovorím, že sme svetová firma, ale urobiť ten rebrand tak, aby to bolo uspôsobené, tak sme oslovili jedno lokálne oravské brand studio, s ktorým sme vytvorili úplne novú značku, ktorá je v podstate aj zaregistrovaná aj ako názov, aj ako ten logomark. A teda budujeme tú značku nie na novo, značku budujeme na novo, firma pokračuje ďalej. Toto je fotka z otvárenia novej prevádzky. Kopec vecí nových, nové. Ono sa to tak mení rýchlo. Toto je firma z prevádzky. Máme tu nejakých influencerov, možno poznáte Natálku Pažickú, Simonu. A potom je tam primátor mesta Žiar nad Hronom a riaditeľ Štrabagu Stred. To sú teda všetko nejakí naši partneri, s ktorými spolupracujeme na tom projekte, aby sa tie horky nehádzali na zem. A vy môžete spolupracovať tiež, ja to na konci trošku spomeniem. Toto je fotka z novej prevádzky, ktorú zriaďujeme. Tým, že neexistuje na svete prevádzka na recykláciu cigaretových horkov, tak ja rád hovorím, že sme ako v praveku u nás na firme. Že ideme skutočne pokus omyl, že niečo skúsime, buď to funguje, alebo to tie špaky úplne rozmláti niekde po prevádzke a poupratujeme a riešime niečo iné. Takže je to skutočne ťažké aj tým, že sa učíme skutočne za jazdy a vravím, že je to u nás ako v praveku. Ale nevyzerá to úplne ako v praveku, toto je celkom pekná fotka. Ak by ste chceli byť súčasťou tejto cesty, to je pre mňa dôležité, aby som to nejako zaramcoval, že teda my sme firma, ktorá dokáže spracovávať filtre z cigariet a zároveň z tabakových výrobkov, z tabakových náplní. Pani moderátorka to spomenula, že vlastne máme tu okrem cigaretových horkov aj tabakové náplne. To sú tie zariadenia, také tyčky, tu už tyčky, ktoré pichnete do toho elektrozariadenia. Aj to vieme, akoby spolupracujeme s tými firmami a vieme to spracovávať. No a máme také dve základné vetvy, kde vieme spolupracovať. Ak ste zo súkromného sektoru, z firmy, tak máme aktuálne 40 firiem po celom Slovensku. Sú to administratívne budovy, výrobné spoločnosti, ktoré majú 25, 50, 100, 500, 1500 zamestnancov, kde vlastne na miesta, kde fajčiari chodia, osadíme zberné nádoby a následne na frekvencii buď raz za mesiac alebo raz za 3 mesiace zabezpečíme odvoz tohto odpadu k nám na prevádzku, kde sa teda následne recykluje. Takže to sú recyklačné riešenia pre firmu. Tu mám jeden statement z Markízy od Bašky, ale máme tam firmy ako je Slovenská sporiteľňa, Tatra banka, IKEA a podobne, ktoré s nami spolupracujú. Máme fakt široké spektrum. A zároveň to, čo som chcel dať do pozornosti, neviem, či tu je niekto zo samospráv. Keď hej, tak budem veľmi rád, ak sa ozvete potom. Pretože máme taký nový projekt, že tabakári majú problém. Lebo Európska komisia prišla výskumami na to, že jeden z najčastejšie voľne pohodených odpadov, keď robili analýzu, sú cigaretové ohorky. A tým pádom prikázali tabakovému priemyslu urobiť tzv. Rozšírenú zodpovednosť výrobcov, čo v jednoduchosti znamená, že výrobcovia znášajú náklady na produkty, na spracovanie produktov, ktoré vytvárajú v jednoduchosti. A úplne v jednoduchosti to znamená, že mestá a obce môžu zažiadať o príspevok, na základe ktorého im budú zaplatené opatrenia spojené s cigaretovým odpadom, napríklad aj naše nádoby a následné spracovanie odpadu. To znamená, že stačí sa ozvať, vyplníme taký krátky formulár, ktorým sa vlastne vieme veľmi efektívne dostať k peniažkom, aby to samospráva nemusela platiť z vlastných budžetov. Máme už takúto spoluprácu kde inde ako v Žiari nad Hronom, u nás doma, takže tak. Potom, čo sa týka tých ciest, týmto to už aj budem uzatvárať. Keby ste mali niekedy nápad alebo príležitosť sa prihovoriť, že by ste takéto cesty chceli niekde vo vašom okolí, takéto jedinečné cesty, ktoré nie sú nikde inde na svete, v podstate doniesť ku nám na Slovensko, tak nie je problém sa nám ozvať. Robíme teraz taký nový projekt aj, akoby, že aby tie cesty mohli ísť aj do cyklotrás, do chodníkov a nie iba do diaľnic a ciest prvej triedy, ako to bolo doteraz. To som skúsil prvýkrát. Skúste to niekto oskenovať, že či to ide alebo nie. Na počítači mi to išlo.
Keby ste mali záujem, ide tam len o to, že som tam dal 15-sekundový formulár o tom, že môžete napísať váš e-mail a dáte vedieť, že z akej ste... Ide to? Super. A iba mi tam hoďte e-mail a to, že odkiaľ ste a ja alebo niekto z mojich kolegov vás bude následne informovať o tom, že či vieme nejakým spôsobom nadviazať spoluprácu. To je všetko a ďakujem vám krásne za pozornosť. Pán Repáň, ale máme tu ešte pre vás otázky, tak skúsme ich zodpovedať, lebo publikum je zvedavé a evidentne ich táto téma zaujala. Tak poďme pekne postupne. Tak ďakujem pekne. Môžem vám ich predčítať, alebo to skúsite sám? Ďakujem. Kde viem možno zistíme, že neviem čítať teraz. Kde viem nájsť info o tom, kde sú lokalizované budky na zber ohorkov? To je možno vec, že by to bolo fajn mať niekde na mape, ako suma sumárum. Dôležité je to, že momentálne nespracovávame odpad, ktorý je z domácich, akoby produkovaný doma. Sústredíme sa iba na voľne pohodený odpad. To znamená, že mapujeme práve tie firmy, prípadne mapujeme samosprávy a dávame to na miesta, ktoré sú veľmi frekventované. Nemáme recyklačné kapacity na to, aby ste mali doma popolník na balkóne, dali si to do nejakého sáčočku a ten mi prišli vysypať do nejakého súdu alebo iného zariadenia. Takže to momentálne nevieme zabezpečiť, možno do budúcna tam je ten potenciál. Neskúšali ste zbierať ohorky priamo od reštaurácií? Mali sme kopec takých dopytov, ale priznám sa, že keď sme poslali cenovú ponuku na prenajom nádoby, no tak všetkých to odradilo. Stojí to 50 eur na mesiac, čo nie je vôbec zásadná akoby položka pre, dajme tomu, výrobnú spoločnosť alebo tak. A čo sa týka tých samospráv, tak väčšinou ich to odradilo. Takže tak, ale sme na to pripravení, zároveň vieme urobiť aj špecifické riešenie iba na to. Plánuje sa výkup ohorkov? Nie. Neplánuje. Skôr sa sústredíme na to, aby tie spolupráce dávali ekonomický zmysel na tej strane, že je tam tá spoločnosť, ktorá s nami, spoločnosť alebo firma, ktorá to potrebuje a my to vieme zabezpečiť ako službu. Zapojili ste MHD, ŽSR, zastávky. Tak ako som vám ukazoval na začiatku v tých dátach, tak najviac Slovákov v podstate sa sústredí na ten, alebo teda vníma ten problém v okolí zastávok a práve to bude riešenie, ktoré budeme predostierať tým samosprávam, s ktorými budeme spolupracovať. Takže budeme musieť dodržať zákon o ochrane nefajčiara, aby to nebolo v tom akoby rádiuse okolo zastávok, ale zároveň, aby sme dokázali vytvoriť funkčnú infraštruktúru pre tých fajčiarov, ktorí čakajú na tie autobusy, čakajú na tie vlaky. A bolo tam iba, v rýchlosti, tam bola iba tá otázka ohľadom ŽSR, tak to takisto je niekde v procese riešenia. Tak ďakujem pekne za pozornosť a díky, že ste tu boli. Toľko teda inšpirácie od Huga Repáňa. Premýšľam, že či je to naozaj tak, že čo som si z toho celého zobrala, že keď chceme byť ekologickí a zachraňovať našu planetu, že by sme sa mali znova stať fajčiarmi. Lebo to tomu možno, že napomôže.